Žiaľ Bohu sme prišli o jednu z avizovaných posíl. Zo zdravotných dôvodov k nám nemôže prísť Crystal Langhorne, teda nemôže prísť do konca tohto kalendárneho roka, pretože žiaľ Bohu zdravotný stav viedol k jej nie veľmi očakávanej operácii. Ja by som to tu nerad rozoberal, pretože určite chcem chrániť nejaké jej to súkromie, ale myslím si, že tá správa trošku zamávala nielen nami, ale aj ňou osobne. Takže našťastie liečba sa vyvíja veľmi dobre a od 2. januára by teoreticky mala byť nám späť k dispozícii, čo sme museli urýchlene riešiť a na to obdobie, alebo možno do konca Euroligy k nám príde Aisha Jones. Je to majsterka sveta pred 4 rokov v americkom drese, hráčka, ktorá v roku 2012 bola MVP celej Euroligy a Final 8. Čo nám pomohlo podpísať je to, že ona sa minulý rok v januári zranila a mala by byť dnes 100% pripravená a 15. oktobra príde do Košic a pripojí sa k družstvu do prípravy. Jedná sa o veľmi skúsenú hráčku, ktorá má odohraté nielen v ženskej NBA, v americkej reprezentácii, ale aj v Eurolíge strašne veľa. Verím, že nám pomôže zaplatať to miesto, ktoré sme my vlastne mali pripravené pre Crystal. To, či v januári dojde k tejto zmene, alebo ostaneme vlastne pri Aishi Jones až do konca sezóny, ukážu až nasledujúce mesiace. Máme obe alternatívy predjednané s jej agentom, ktorý je vlastne ten istý, ktorý zastupuje aj Crystal Langhorne. Takže je to pre nás určite nepríjemná správa, pretože to družstvo bolo budované aj postovo trošku inak. Aj keď sa tie dve hráčky trošku svojho postavu podobajú, ako povedal pán Jindřichovský, ich spôsob je trošku iný. Pokiaľ Crystal Langhorne je skôr tá hráčka, ktorá hrá veľmi rada chrbtom ku košu z tej malej blízkosti a je schopná zakončiť aj cez oveľa vyššie hráčky a naozaj najmä na tú ľavú ruku je možno jedna z najlepších na svete. Ešte skôr takou, by som povedal, štvorkou, ktorá sa rada ťahá do takých krátkych rohov a do vzdialenosti 2-2,5 metra od koša. Väčšinou hrá tvárou k svojej súperke. V určitom smere trochu pripomína Planet Pearson, ktorá tu pôsobila v nedávnej minulosti. Takže budeme to musieť trošku pozmeniť aj z toho dôvodu, že zatiaľ tie hráčky, ktoré máme k dispozícii, všetky tri pivotky, či Tijana Krivačevič, Žofie Ruščáková alebo Katarína Fikiel sú tiež hráčkami, ktoré hrajú radšej tvárou ku košu ako chrbtom. Takže v podstate prídeme o nejakú opciu, ale tak sa veci vyvinuli a my s tým nemôžeme nič robiť. Na druhej strane však treba priznať, že ešte je naozaj skúsená a vynikajúca hráčka, čo potvrdila nielen tým, že bola v americkej reprezentácii, ale naozaj pamätám si pred 3 rokmi, keď bola vyhlásená za MVP, dokonca aj tu hrala, lebo sme mali v tom období Rivas Ecopolis, kde ona pôsobila a s ktorými sa vlastne dostala do finále Final 8 v tom týme, takže vieme presne, čo hrá a bude na nás, aby sa nám to podarilo tak prispôsobiť, aby sme využili tie najsilnejšie stránky, ktoré určite má v prospech celého kolektívu a koniec koncov v pozitívne výsledky.